Aj vy patríte medzi tých, ktorí, ak sa už rozhodnú spievať, tak jedine v sprche, a to ešte tá sprcha musí byť aspoň 100 kilometrov od najbližšej civilizácie. No tak to máme pre vás dobrú správu. V internetovej inzercii sme našli ponuku hodín spevu. Vyučovať ju má dokonca aj spevák zo Superstar. Áno, Táňa Slivková zisťovala, koľko si pýta a ktorí ďalší slovenskí speváci by si trúfli stať sa učiteľmi spevu. Aj vy ste v tejto chvíli ostali so zimomriavkami v nemom úžase? Tomuto sa hovorí, že má niekto v hrdle ozajstné zlato. Z chuti si zaspievať bez falošných tónov si však môžete aj vy. Stačí, ak natrafíte na kvalitného učiteľa spevu. Na internete dokonca nájdete ponuku hodín spevu aj od známeho speváka zo Superstar. Doučujem speva gitaru. Mám skúsenosti, hudbe sa venujem od 4 rokov. Dĺžka výučby 60 minút týždenne. Cena za 1 hodinu 10 eur. Chceli sme vedieť, či je superstarista v tomto biznise úspešný. Ponuku však po tom, čo sme sa o to začali zaujímať, odstránil a neskôr už ani nedvíhal telefón. Zisťovali sme, kto všetko by sa spomedzi našich slovenských spevákov a hudobníkov dal na dráhu učiteľa spevu. Podľa nich ale táto výuka nesie veľkú zodpovednosť. Mohol by sa mi niekto za 10 eur vyspovedať alebo čosi také, ale určite by som si netrúfla niekoho vyučovať. Spev som sa nikdy neodvážil učiť, lebo keď niekoho naučím zlú hlasovú techniku, tak môže odísť aj hlas a môže aj nerozprávať už potom. Ja som človek, ktorý sa rád ešte učí a neviem, či som ten človek, ktorý by už dokázal vyučovať niekoho iného. Neviem, či by som sa na to odvážil. Každý podľa svojho vedomia, sebevedomia. Hodiny spevu dodnes navštevuje napríklad aj Kulis Desmodu. Ani s jeho mocným hlasom by sa však učiť spev neodvážil. Je to Slovensko čarovné, hrdé, mám ho rád. Vo všeobecnosti sa ale hodina spevu pohybuje približne od 7 až do niekoľko desiatok eur. A ak máte talent a vôľu, naučiť sa dá takmer všetko. Táňa Slivková, televízia Joj.